Vítam vás na YouTube kanále investičnyblog.sk pri ďalšom videu. Moje meno je Peter Rakvica a toto video bude pokračovaním môjho predchádzajúceho videa, ktoré malo názov, že čo sa stane s investíciami v zátvorke akcie drahé kovy mince po zavedení digitálnej meny CBDC. A rozhodol som sa toto video natočiť kvôli tomu, pretože toto moje predchádzajúce video, ktoré som natočil, malo veľmi veľa komentárov a otázok a proste dotazov. Dostal som ich viac ako cez 50 a takisto toto video malo dosť vysokú sledovanosť na to, že je vonku necelý týždeň, alebo kvázi keď vy budete pozerať toto video, tak to bude presne týždeň. A v tomto videu sa vlastne pozrieme teda na tie vaše komentáre, otázky a ja sa pokúsim na to odpovedať, pretože takto sa to vlastne nejakým spôsobom bude lepšie realizovať, ako keby som mal každému na každý komentár odpovedať. Tí z vás, ktorí ste preto na to moje predchádzajúce video napísali nejaký komentár, tak si nájdete pod svojím komentárom v priebehu pár dní info, že vyšlo k tomuto, alebo teda k tejto téme ďalšie video, kde možno nájdete svoju odpoveď. Tak poďme teda na to. Takže budem postupne prechádzať všetky komentáre, ktoré sa nachádzajú pod môjim predchádzajúcim videom o digitálnej mene, teda CBDC, ktoré si môžete mimochodom, ak ste ho nevideli, pozrieť tu. Všetkým, ktorí ste ho nevideli, tak odporúčam najskôr si pozrieť to dané video a až potom pozerať toto, lebo toto video vlastne bude nadväzovať na to, čo som rozprával v tom svojom prvom videu a nechcem sa tu opakovať. Takže budem postupne čítať aspoň teda tie komentáre, ktoré sa nachádzajú na YouTube pod daným videom a budem sa k ním teda vyjadrovať. Takže Švajčiarsko má hotovosť v ústave, takže frank bude vždy v keši. Takže digitálne euro ma nezaujíma. EU má už také problémy, že sa skoro rozpadne, ak nezanikne vojnou. Tu píše nejaký ďalší človek pod tým daným komentárom, že aj Rakúsko to má v ústave a ďalší pán tu píše, že treba vyvíjať tlak na politikov pre prijatie práva na hotovosť do ústavy, asi aj na Slovensku. To, že to má Švajčiarsko v ústave, je fajn, ale len pre Slovákov, ktorí žijú vo Švajčiarsku a nežijú na území Slovenskej republiky. Takisto pre ľudí žijúcich teda v Rakúsku a ktorí nežijú na území Slovenskej republiky, ale pre ľudí, ktorí žijú na území Slovenskej republiky, tak to až tak fajn nie je a nemyslím si, že aktuálna táto vláda, ktorá tu teraz je, by takéto niečo dala do ústavy. A otázka znie, že dokedy to bude, lebo tie predčasné voľby môžu, ale aj nemusia byť. Hej, ale k tomuto sa tu nechcem vyjadrovať. To znamená, že my už žijeme na území Slovenskej republiky a preto ma to zaujíma a pokiaľ by to teda digitálne euro na Slovensku bolo, tak by to tak fajn nebolo. Takže poďme na ďalšie. Digitálne euro je špekulácia eurozóny pred kolapsom Európskej únie. Osobne si myslím, že ku kolapsu Európskej únie tak skoro nedôjde a nebudem tu teraz rozoberať, prečo si to myslím, ale skôr si myslím, že pokiaľ by malo dojsť ku kolapsu, tak radšej vlastne vyvolajú tú vojnu alebo eventuálne budú za to, aby sa teda aj ostatné štáty zapojili do tej vojny na Ukrajine. Ono sa tomu pomaličky schyluje. Myslím, že teda ďalší komentár, že myslím, že predávať drahé kovy sa budú za papierové peniaze, alebo kupec zaplatí mi nákladiak, tehál či nábytku, alebo mi daruje 1000 eur, ak to bude bez dane. No, takže k tomuto by som chcel povedať jednu vec. Ak bude zavedené digitálne euro, tak osobne veľmi silno pochybujem o tom, že bude ponechaná hotovosť. Hej, lebo inak by to nedávalo zmysel, to zavedenie toho digitálneho eura. Nakoľko to digitálne euro tu bude hlavne kvôli tomu, aby mali vlastne absolútne všetky financie pod kontrolou. A tu je ďalší problém, ktorý ten pán hovorí. Že pokiaľ ten človek bude napríklad chcieť predať
poviem príklad nejaké svoje nakúpené zlato, striebro alebo nejaké zberateľské zlaté, strieborné mince alebo po prípade akúkoľvek inú vec, ale zrovna nebude chcieť tie tehly alebo ten nábytok, ale poviem príklad, že bude si chcieť kúpiť auto, tak on potrebuje dostať, vymeniť to svoje zlato, striebro alebo iné investície za tú digitálnu menu a následne si to auto kúpiť. Alebo možno bude potrebovať, ja neviem, novú chladničku alebo pračku alebo možno nový telefón a tak ďalej a už nebude mať na to iné prostriedky a bude chcieť práve uvoľniť z týchto svojich rezerv, ktoré má nainvestované. Tak proste musí to zameniť. A pokiaľ to zamení, tak automaticky zanecháva vlastne stopu. Za prvé prizná, že také niečo má nakúpené a za druhé, pokiaľ bude to podliehať zdaneniu, tak to bude musieť zdaniť. Všetko závisí od toho, o akú sumu pôjde. Hej, ale pokiaľ napríklad bude chcieť niekto kúpiť auto, ktoré bude mať hodnotu, vymyslím si, 24-25 tisíc eur, tak to už sú neni malé peniaze a to sa len tak nestratí a tým pádom vlastne prizná tú danú sumu a to znamená bude musieť nejakým spôsobom ozrejmiť, že odkiaľ tie peniaze prijal, hej, pretože vlastne to digitálne euro je tu aj kvôli tomu, alebo tým sa vlastne zamedzia vlastne aj všetky čierne obchody, aké tu vlastne boli a v tej čiernej ekonomike sa nachádza veľmi veľa peňazí. A toto je vlastne to, akým spôsobom oni chcú vlastne tú čiernu ekonomiku eliminovať a mať ju pod kontrolou a mať teda príjmy aj z takýchto činností a aktivít. Ďalší dotaz je tu, že čo sa týka predaja nehnuteľnosti, už to nie je tak, že keď vlastníte danú nehnuteľnosť viac ako 5 rokov, môžete ju predať bez toho, aby ste platili daň. Do tejto problematiky sa úplne až tak nevyznám, ale myslím si, že stále platí to, že pokiaľ vlastníte nehnuteľnosť viac ako 5 rokov, tak ju môžete predať bez toho, aby ste platili daň. Ale to, že je to tak dneska, tak to neznamená, že to tak bude napríklad o rok, o dva a tak ďalej, pretože tento štát sa čím ďalej viac a viac zadlžuje a ten dlh bude treba jedného dňa začať splácať alebo eventuálne bude treba splácať tie úroky z toho dlhu. A tento štát nemá odkiaľ zobrať peniaze, takže bude ich musieť zobrať jedine od občanov tohto štátu. A ako ich môže vlastne dostať, je len to, že napríklad začne zvyšovať určité poplatky. Napríklad môže sa zvýšiť daň za nehnuteľnosť, môže zrušiť túto práve vec, že po 5 rokoch môžete predať a už nezaplatiť daň a tak ďalej. Tu k tomuto by som chcel povedať ešte jednu zaujímavú vec, že je veľmi zaujímavé, že každý vlastník nehnuteľnosti musí tak či tak zaplatiť vlastne daň z nehnuteľnosti každoročne. To znamená, že je vlastne ten človek vlastník tej danej nehnuteľnosti. Lebo keď už raz niečo predsa vlastním, tak prečo za to mám platiť ešte každý rok daň? Hej? To je taká zaujímavá otázka na zamyslenie, možno o tom natočím niekedy ďalšie video. Poďme na ďalšiu. Tuto jeden pán píše, že dobrý deň, máte vo svojom portfóliu aj Bitcoin, podľa mňa to má budúcnosť aj potenciál. No, tu je práve to, teraz je nepodstatné, že či má človek v portfóliu Bitcoin alebo akúkoľvek inú kryptomenu alebo tzv. Shitcoiny alebo stablecoiny alebo ako sa to konkrétne všetko volá. A to z jednoho dôvodu, pretože ak ja mám aj v portfóliu Bitcoin, tak aj ten Bitcoin som nekupoval na to, aby som ho mal na veky do smrti a aby ho zdedili nejaké napríklad moje deti alebo niekto iný. Ale chcem si raz, keď to príde na určitú nejakú hodnotu, je jedno teda o akú kryptomenu sa jedná, to chcem predať a chcem vlastne z toho ten profit vyťahnuť a za ten profit si chcem v podstate niečo iné kúpiť alebo eventuálne niekde inde to investovať. A pokiaľ to budem chcieť predať, tak mám problém a to v tom dôvodu, lebo zase to budem musieť priznať. Hej, to znamená, že ak ho som ho aj kúpil v podstate v nejakom bitcoinovom bankomate, dajme tomu s tým, že ho mám na nejakom hardwareovom kľúče a nikto nevie, že také niečo mám a v akej hodnote mám danú investíciu, tak pokiaľ ju raz budem chcieť predať a bude digitálne euro, tak proste budem to musieť priznať. A ďalšia vec, že aktuálne je situácia taká, že za bitcoin na Slovensku si čo kúpim. Hej, dokážem si za Bitcoin kúpiť auto, dokážem si za Bitcoin kúpiť telefón, alebo dokážem si nakúpiť potraviny, alebo niečo. Aktuálne, ak to aj niekde je, alebo to niekto, nejaký predajca ponúka, tak je ich strašne málo. A skôr sa bojím toho, že
sa to bude skôr viacej ešte okliešťovať, čo sa tohto týka, hej. Takže túto cestu akože nejakým spôsobom nevidím. Potom tu máme ďalší komentár, že to, čo sa pýtate na digitálne euro, je ako cesta do pekla, vydláždená dobrým úmyslom, proste klasika davu elitárskeho riadenia spoločnosti. Zmanipulovať, odrbať, okradnúť. Globálni lichvári to majú dobre rozhraté, je ich málo a tým sa vedia lepšie spojiť, dohodnúť ako rozdelená hadajúca sa 99% väčšina, ktorá je už tisícročie odrbávaná. Na východe sú to žreci, na západe Sion a bijú sa o globálnu moc. A toto, keď si ľudia uvedomia, sú v prdeli, neschovajú sa nikde. Toto si aj ja myslím, že teda ja som tu už v niektorých videách hovoril, že zostať na Slovensku nie je ružové a teda môj plán do budúcna relatívne do blízkeho budúcna je opustiť Slovensko. Ale nemyslím si, že predtým to sa dá utiecť. Proste sú krajiny, kde keď som bol pred, pred 11 rokmi, tak kde to vyzeralo dobre, tak dneska už to tam tak dobre nevyzerá a už to tam proste postupne začínajú tie korporácie ovládať, alebo sila peňazí je svinia a dokáže veľmi veľké veci. Dobre, je tu ďalší komentár, že zlato a bitcoin, ostatné kryptomeny nie. Sú výbornou poistkou, čiže to zlato a bitcoin, proti krachu finančného systému a nevýhodám digitálnych mien. Čo sa týka ich likvidity, som si istý, že paralelná ekonomika bude prekvitať a nebude problém s nimi obchodovať. Dobu vexlakov máme ešte v čerstvej pamäti. OK, toto chápem, čo tu tento pán chce povedať, ale poďme si povedať príklad. Že predstavme si, že mám nejaké investície v zlate, striebre, platine. Mám nejaké investície, poviem príklad, v akciách, mám kúpené nejaké ETF-ka, poprípade CFD-čka, mám napríklad nejaké kryptomeny, to už je jedno aké, a tak ďalej. Ale toto sú všetko moje investície a ja z tých investícií budem raz chcieť peniaze, naspäť. Hej, to znamená, a tie peniaze si budem chcieť užiť. To znamená, cestovať s nimi, kúpiť si nové auto, keď mi doslúži toto moje auto, alebo proste akúkoľvek nejakú inú vec. A otázka znie, keď budem potrebovať nejakú takúto vec a mám všetky tieto veci v portfóliu zahrnuté, tak predsa nebudem, keď budem predávať zlato, nebudem chcieť, aby mi za to dal niekto bitcoin, za ktorý si auto nekúpim. Alebo nebudem chcieť za bitcoin zlato alebo striebro, za ktoré si zase to auto nekúpim, he? Pretože keď prídem do nejakej korporácie, ktorá tu predáva auta, alebo chladničky, alebo pračky, alebo ja neviem, čokoľvek, a poviem im, že super, tu máte tehličky striebra, tak dajú mi to? Aktuálne nie. Hej? Toto môže fungovať, tento barterový nejaký výmenný obchod medzi nami ľuďmi. Ale otázka znie, hej, že keď budem chcieť nové auto, tak ten človek mi predá nové auto, alebo vymení za tie moje tehličky, alebo za ten môj bitcoin? Asi nie. Takže zase toto situáciu nerieši. Potom tu máme jeden ďalší komentár, pod ktorým je veľmi veľa komentárov, ale nebudem to vlastne tie ďalšie komentáre čítať, poviem len ten hlavný, že digitálna mena sa pripravuje už roky. Pandémia a vojna však narušila harmonogram a vzniká veľký tlak na rýchle prijatie digitálnych mien. Nie je to však pripravené. Ak by to bolo nasadzované napríklad tento rok, tak buď to rýchlo hacknú, alebo sa to položí iným spôsobom. Na tohto ročnom Svetovom ekonomickom fóre stretnutí bolo v poslednej panelovej diskusii krásne vidno, ako sa im to rozpadá pred očami. Hádali sa a neboli vôbec názorovo jednotní. Jednotný postup všetkých krajín sveta je totiž dôležitý predpoklad úspešného zavedenia CBDC, čiže digitálnej meny vo svete. Globalizácia však končí, preto ten posun centrálnych bank naspäť k zlatu. Boja sa, že finančný systém krachne skôr, ako budú CBDC pripravené. Áno, s týmto by sa dalo v podstate súhlasiť, čo tu ten pán rozpráva. Ale keď si pozrieme, napríklad, keď sa pozrieme za posledné 3 roky dozadu, skúste mi povedať jednu pozitívnu vec, ktorá sa udiala. Skúste mi povedať teda jednu pozitívnu vec. Ja zatiaľ o žiadnej neviem. Zatiaľ všetky správy sú len negatívne a krásne im to vyšlo. Hej, to znamená, že ľudia
poslušne na všetko reagujú, či už čo sa týka pandémie, dokázali ľudí navliecť bez problémov do rušiek, čo sa týka očkovania, dokázali zaočkovať väčšinu populácie skoro v každom štáte, hej, na pár štátov výnimka, niekde je to možno 40%, 50%, ale aj tak je to obrovské množstvo, hej, sú štáty, kde je zaočkovanosť 65% alebo 75% a teda, hej, takisto ten zákaz, ktorý tu bol, vychádzania a tak ďalej, hej, a keď sa pozrieme na akúkoľvek vec, nielen v rámci tej pandémie, ale aj čo sa týka tej Ukrajiny, zatiaľ to všetko ide podľa plánu. A to video predtým som natočil práve preto, pretože ja sa obávam, že to zavedenie digitálneho eura bolo naplánované, poviem príklad, možno na rok 2030, ale myslím si, že sa to kľudne môže stať už 2025. Hej, a ja si myslím, že oni všetko preto spravia, aby to tak bolo. Hej, pod tým je kopec rôznych akože ďalších komentárov, ktoré tu ani nebudem v podstate čítať. Ale ešte tu môžem napríklad prečítať jeden komentár, ktorý je pod týmto komentárom, že roky dopredu vedia, čo budú robiť presne na deň, kedy dajú dole trhy. Viem, že si bullshit, to píše tomu človeku, ktorý napísal ten komentár, že bullshit na zlato a striebro, no určite vieš, že to môžu držať dole oveľa dlhšiu dobu, ako máš k dispozícii. Najlepšie spoločnosti na burze väčšinou nechali poriadne vytrápiť 15 až 20 rokov, kým to pustili hore ako raketu. Nemusíš sa toho dožiť, že striebro bude stať 100-200 dolárov za uncu. Ich čas je neobmedzený, môžu akumulovať hodnotu kľudne 300 rokov prostredníctvom 5 až 10 veľkých kríz. Tuto by som chcel povedať jednu vec, že presne čo tu tento pán píše, že podľa mňa je všetko manipulované a takisto je manipulovaná cena zlata, takisto je manipulovaná cena striebra. Videli sme to krásne v roku 2020 na cene ropy, kedy sa dostala cena ropy na nulu. Hej, ja si osobne myslím, že keď veľkí hráči sa rozhodnú, že striebro stlačia na 1 dolár, tak ho stlačia. Aj keď to bude len na pár dní alebo týždňov, lebo dlhodobo je to neudržateľné, ale proste vedia to urobiť a tým pádom vlastne donútia veľmi veľa ľudí predať v tej danej strate, pretože ľudia si budú myslieť, že ako dlho to potom ešte bude tam dole a tak ďalej. Hej, čiže vedia to takýmto spôsobom manipulovať. Ale jednu vec, ktorú viem povedať určite, že trhy ako také, alebo teda burzu ako takú, nemôžu dať dole. Lebo ak by dali dole burzu, tak klaknú komplet všetky banky, pretože to je tak strašne previazané, že to by bol totálny kolaps a osobne si myslím, že toto by, keby padla burza ako taká a proste akože stratili sa všetky aktíva, ktoré na tej burze sú, tak máme tu tretiu svetovú vojnu, hej. A myslím si, že to už by bola konečná, takže by nám bolo úplne jedno, že čo a ako. Dobre, potom je tu, že boja sa CBDC je dávno pripravené, je to riadený krach. Nebral by som to ako riadený krach, je to v podstate len to, že chcú mať pod kontrolou absolútne všetky vaše príjmy aj výdavky a takisto vlastne chcú mať pod kontrolou, aby ste dokázali vlastne za všetko zaplatiť daň, z čoho máte zaplatiť daň. V podstate je to vlastne rana pre čiernu ekonomiku, hej. Najväčšia rana, hej, tým vlastne utrpí černá ekonomika a oni takto vlastne vyťahnú z tej černej ekonomiky celkom zaujímavé peniaze, ktoré im môžu vo veľa veciach pomôcť. Ďalej, ďalší komentár. Naopak, to, co sa roky deje, je práve urýchlenie nástupu CBDC, čo s tým súhlasím, a je to zámerné urýchlenie. Je to CBDC pripravené... Je toto CBDC pripravené už minulý rok, jen potrebujú ožebračiť čo najväčší počet lidskej populácie. Všetci budeme šťastní, když nebudeme nic vlastniť. S týmto sa dá len súhlasiť. Otázka znie, že keď zavedú vlastne digitálnu menu, aký bude konverzný kurz? Hej, že či to bude jednak jednej euru, alebo či to bude nejaký kurz, ako keď sme prechádzali zo slovenskej koruny na eura. A ak sa vtedy pamätáte, tak tiež bolo rozprávané, že ceny nepôjdu hore, že všetko bude v pohode a tak ďalej, hej. Otázka znie, a tí z vás, ktorí si pamätáte socialistickú zelenú 100 korunačku. Keď ste mali kedy socialistickú zelenú 100 korunačku a išli ste sa večer do mesta zabaviť a dajme tomu, boli ste fajčiar, tak ste si mohli kúpiť cigarety, mohli ste ísť na biliard, tam ste si mohli dať fľašu vína. Odtiaľ ste mohli ísť na diskotéku, na ktorej sa ešte platilo vstupné, mohli ste si zaplatiť vstupné svojej priateľke.
Celý večer ste mali za čo piť. Následne ste mohli z diskotéky ísť domov taxikom a zostalo vám ešte peniaze, aby ste si na druhý deň ráno mohli kúpiť cigarety. Ekvivalent 3 eurám, pardon, 100 československým korunám sú 3-4 eurá, tak zoberte si 3-4 eurá a choďte sa zabaviť piatok večer do mesta. Som zvedavý, kam sa dostanete. Dobrý deň, zaujímavý názor, ďakujem. To je k tomu komentáru. Ďalší komentár. Dobrý deň, ďakujem za video. Jednu časť bude mať človek odloženú v CBDC, druhú časť v kovoch, minciach, budeme ju používať, keď bude treba. Budem rád, ak si to ľudia uvedomia. Otázka znie, ako ich budete používať? Ako vyťahnete z tých kovov ten cash, ktorý potrebujete na kúpu iných vecí? Hej, keď si budete chcieť niečo kúpiť. Napríklad niekto môže mať uložené v kovoch alebo v nejakých iných aktívach, vymyslím si 100-200 tisíc eur. Ten človek sa jedného dňa rozhodne, že OK, chcem si kúpiť pozemok a bude musieť tie kovy, dajme tomu, rozpustiť, pretože na ten pozemok nebude mať ďalšie voľné finančné prostriedky. OK, takže ich prizná. To znamená, že predá tie kovy a jediný spôsob, ako môže kúpiť ten pozemok, je, že bude potrebovať tú digitálnu menu, tak bude musieť tie kovy alebo akékoľvek iné aktíva predať. Ďalší, že máte dobré úvahy, ovšem zapamätáte na možnosti obejiť túto CBDC mienu. A to obchodovanie medzi sebou za služby a zboží ve fyzickém zlate a šibre. To sa reálne bude diť. Ja budú svoje služby poskytovať pouze za zlato a šibru. CBDC použijú pouze na povinné účely. Nikto mi nemôže zakázať prijímať za moje služby zlato a šibru po prípade Cardano. Áno, toto sa dá využívať do tej miery, ako som povedal, to znamená, že ak robím niečo, napríklad, ja neviem, vymyslím si, natáčam pre niekoho videa a chcem za to zaplatiť, tak tomu človeku poviem, že OK, zaplatíš mi v nejakej kryptomene. Ne, alebo OK, chcem za to toľko a toľko strieborných mincí, alebo OK, chcem za to toľko a toľko zlatých mincí, alebo nejakú numizmatickú zberateľskú mincu a tak ďalej. Ja to dostanem, hej, a teda, ale ja musím tiež z niečoho žiť, potrebujem si z niečoho nakúpať potraviny a tak ďalej. Tak čo, potom to budem zase roztápať a priznávať to, pretože budem to musieť nejakým spôsobom priznať. Stále sa točíme okolo toho istého, hej? Ďalšia vec. Total control, áno, presne o to tu ide. Zadlžený štát je schopný všetkého, navyše chcú vykazovať výsledky, chcú nás chrániť pred časťou osobnej slobody. Môžem len súhlasiť. Hovoríte, že CBDC bude konečné. Ja to vidím opačne, práve to bude akcelerátor rastu zlata, striebra, bitcoinu. Jasné, sú tu ľudia a je ich zatiaľ väčšina, ktorá vidí iba mamonu. Chce iba zarobiť. Potom je tu ešte menšia, ktorá berie zlato, striebro, bitcoin ako exit. V momente, keď zavedú CBDC, nebudeš mať iné možnosti, ako exitovať zo systému. Zase, hej. OK. Čo mi to pomôže, keď cena zlata vystrelí aj na 10 tisíc a ja ho budem chcieť premeniť na nejakú danú menu, ktorá v danom čase bude fungovať a za tú danú menu si budem chcieť niečo iné kúpiť ako tieto investície, ktoré mám. Takže pokiaľ to vystrelí, ako super, ale ešte väčší problém, pretože tým pádom, keď to budem chcieť ísť von, tak dostanem za to ešte viacej peniazy, ktoré budem pravdepodobne musieť priznať, pretože možno o nich nikto aktuálne nevie, že mám v daných veciach zainvestované. A druhá vec, že s najväčšou pravdepodobnosťou sa ma budú pýtať, odkiaľ máš tento príjem. Hej. Už dneska je situácia taká, že vy keď idete do banky a vložíte si do banky väčšiu sumu ako 15 tisíc eur, tak máte problém, pretože sa vás pýtajú na pôvod peňazí. Hej. Pokiaľ prídete a urobíte vklad pod 15 tisíc eur, tak je to v pohode. Ak už nad 15 tisíc eur, tak už sa vás banka pýta, odkiaľ máte tie peniaze. Hej? Takisto pokiaľ chcete previesť niekomu nejakú väčšiu sumu peniazy, hej, nad 15 tisíc eur, tak už tam banka sa pýta, čo to je, za akým účelom a tak ďalej, hej. Takže je to proste ten total control. Zaujímavé video a hľadal som aj niečo podobné ohľadom digitálneho eura, lebo čím ďalej, tým viac sa o tom začína rozprávať a je to podľa mňa otázka 10 rokov, kedy bude to digitálne euro zavedené. Mám otázočku na vás. Čo myslíte, čo nastane, ak príjmeme digitálne euro? Nastane taká inflácia ako pri menovej reforme, keď sme prijali euro?
Určite osobne som proti digitálnemu euru, ale čo myslíte, ako to bude napríklad s našimi dlhami a hypotékami? V podstate tá inflácia by to mala všetko pohltiť, alebo sa mylím? Tu vás chcem upozorniť na jednu vec, že ak ste si nevšimli, tak dosť vysokú infláciu tu už máme minimálne od nástupu covidu, hej, a máme ju tu doteraz. A tí z vás, ktorí vlastne máte peniaze, či už doma v keši pod vankušom, alebo v bankách, alebo proste v určitých takýchto na úložkách nejakých, tak už dneska si kúpite o polovicu menej, ako by ste si kúpili pred dvomi rokmi. Už dneska strácate. Alebo ste stratili polovicu hodnoty tej danej sumy, ktorú takto máte, pokiaľ to nemáte nejakým spôsobom zainvestované v niečom inom. Ale ešte ďalšia vec, že už v podstate, aj keď máte zainvestované, poviem príklad, zlate, striebre, alebo v akciách, alebo v bitcoine a tak ďalej, tak všetky tieto veci padali na cene. Hej, zlato nám trošku vystrelilo a tak ďalej, ale stále to nepokrýva ani zďaleka a možno ani polovicu tej inflácie, ktorú reálne máme. Teraz nehovorím o tú, o ktorej hovoria, že taká to je, ale v realite je nad 20%. Veď sa pozrite, koľko stáli veci pred rokom, koľko stoja dneska, kopec veci, tak väčšina veci všetky išla hore a podľa mňa v priemere to môže robiť ročne tak 20% a nie tie percenta, ktoré nám oni vlastne deklarujú. Ďakujem za... Ja ešte jedna vec. Čo sa týka tých z tých dlhov a hypoték a tak ďalej, hej. Už dneska vlastne ľudia, ktorí berú hypotéky, už nedostávajú 1, 1,5 alebo 1,2 alebo 0,8%. Už dneska ľudia berú hypotéky za 3 a viac percent. A tým, čo končí fixácia, tie úroky zdvíhajú a tým pádom sa im navyšuje aj vlastne mesačná splátka alebo eventuálne nadťahuje doba splácania. Hej. A pokiaľ tie úroky pôjdu vyššie, čo napríklad ECBčka ani zďaleka tak nezdvíhala úrokové sadzby, ako napríklad zdvíhal Fed, pretože ak by zdvíhala aspoň v takej istej výške, ako je zdvíhal Fed, tak dneska už by tu hypotéky neboli ani za tie 3,5% a tak ďalej, ako sa zhruba hýbeme, ale už by bola tak, už by boli za také, ako sú v Čechách, čo je 7%. A to je aktuálne pre veľmi veľa ľudí, ktorí majú hypotéku, hej, likvidačné. Dneska mať hypotéku, na ktorú niekto platí nad 500 eur, je a má to na 20, 25, po prípade 30 rokov, hej, a sú borci, ktorí platia hypotéku 1000 eur, a poznám takých, čo platia aj 1500, tak ak sa to zdvihne na tie úrokové sadzby, že 6%, čiže keď im skončí fixácia, tak tí ľudia budú veľmi tvrdo plakať, hej, pretože osobne si myslím, že v najbližších dvoch rokoch alebo troch bude veľmi ťažké zarábať peniaze na Slovensku. No a potom tu máme ešte jeden komentár. Takže nemôže mi človek za drahé kovy poslať peniaze len tak? Jako len tak. Hej. Ako banka bude vedieť, za čo konkrétne to je? Banku to už nebude zaujímať, pretože všetky transakcie, pokiaľ bude zavedené digitálne euro, pôjdu cez centrálnu banku, čiže vlastne cez Európsku centrálnu banku. A každá jedna transakcia bude monitorovaná. To už nebude taká anonymita, ako je dneska. Hej, i napriek tomu teda, že aj dneska nie je až taká veľká anonymita, lebo tiež tie transakcie idú cez komerčné banky a tie komerčné banky všetky podozrivé finančné transakcie nahlasujú. Čo je to podozrivá finančná transakcia? Napríklad, podozrivá finančná transakcia môže byť už len tá, že keby som vám poslal, poviem príklad, každý týždeň po 5 eur, tak už potom ako vám príde štvrtá platba 5 eur, tak už je to pre banku podozrivá transakcia, pretože je to opakujúca sa platba v rovnakej nejakej určitej výške 3 týždne alebo 4 týždne po sebe, ktorá predtým na vašom účte nebola. Hej? Takže už je pre nich podozrivá. Alebo je to podozrivá transakcia, keď posielate nad 15 000 eur a tak ďalej. Takže ako o tom budú vedieť? O všetkom bude v podstate záznam. Oni presne budú vedieť tým, že to pôjde cez centrálnu banku, lebo poviem príklad, dneska vy môžete nakupovať v hotovosti, môžete mať účty, čo ja viem, v dvoch bankách a tak ďalej, a raz použite jednu kartu, raz použite druhú kartu, čiže jedna banka o vás niečo vie, druhá banka o vás niečo vie, a keď to platíte v hotovosti, tak nikto o vás nevie nič. Ale pokiaľ vlastne vy budete platiť pod jednou centrálnou bankou, jednou kartou platobnou, lebo inú možnosť nebudete mať, tak tá banka bude mať u vás presné informácie. To znamená, že už po roku bude presne vedieť,
koľko míňate napríklad za lieky, koľko míňate napríklad na deti, na ich oblečenie, za koľko kupujete potraviny, aké máte účty za elektriku, plyn, kúrenie a tak ďalej, koľko míňate na kávach, koľko míňate v reštauráciách, proste budú vás vedieť úplne všetko, do poslednej bodky a detailu. Takže ja som to chcel len takto nejakým spôsobom trošičku rozviesť a osobne by som chcel upozorniť na to, že digitálne euro je koniec súkromia. Hej? A takisto na základe tých platieb, vlastne, ktoré budete robiť, tak vám budú vedieť vyratávať uhlíkovú stopu, pretože budú presne vedieť, koľko miniate na naftu, alebo na benzín, alebo na plyn, keď máte plyn, auto na plyn. Budú presne vedieť, koľko mesa zjete, budú presne vedieť, koľko vajíčok zjete, koľko zjete čohokoľvek a budú vedieť z toho vám vyratávať uhlíkovú stopu. Jasným krásnym príkladom je Tatra banka, hej, ak máte účet v Tatra banke, dokonca nemusíte požiadať o ten ich zelený, alebo ja neviem, aký je to účet, ktorý vlastne meria tú uhlíkovú stopu, ale už automaticky, bez ohľadu na to, že si to aktivujete, vám pri každú položku, vlastne, keď urobíte akýkoľvek nákup a zaplatíte kartou, už vám hovoria, koľko ste vygenerovali vlastne tých CO2 z plodín, alebo proste, koľko vlastne, áno, že ako máte vlastne tú uhlíkovú stopu, už to nejakým spôsobom merajú, hej. Ale pozor, nevedia všetko, lebo stále platíte hotovosti, stále môžete mať účet nejaké iné banke, ktorá toto ešte nerieši a tak ďalej. Takže, toľko k tomu danému videu. Ja si osobne myslím, že je to na zamyslenie. Osobne sa domnievam, že to bude zavedené v priebehu pár rokov, pretože naozaj za posledný rok sa o tom veľmi veľa hovorí a hovorím, skúste si dať do vyhľadávača, do Google, zadajte tam CBDC a nájde vám to 8 300 000 odkazov na túto tému. Čiže už je to horúce, je už o tom vlastne aj na Národnej banke Slovenska sa o tom dočítate, že čo je to digitálna mena, dočítate sa na a vlastne ECBčke, FED o tom vlastne informuje každú chvíľu a tak ďalej. Takže je to horúci zemiak, ktorý sa vlastne podľa mňa chystá a ja si osobne myslím, že sa to bude zrýchlovať a bude to zavedené. Ako netrúfam si povedať, ale podľa mňa do 5 rokov to tu máme na betón. A nielen to, ale osobne si myslím, že príde ešte aj k takým veciam, ako je, že elektronický občiansky preukaz, elektronický vodický preukaz a iné ďalšie takéto vlastne doklady. Podľa mňa bude existovať elektronický pas, možno bude existovať aj COVID pas nejaký digitálny a tak ďalej. Všetko toto bude vlastne elektronické. A myslím si, že bude takzvaný, tak jak to ten pán krásne napísal, total control. Takže myslím si, že toto video je už aj tak dosť dlhé. Z mojej strany je to na toto video všetko. Ak sa vám video páčilo, tak mu prosím dajte palec hore. Ak si myslíte, že informácie v tomto videu by mohli byť pre niekoho užitočné, tak prosím toto video zdieľajte. A ak ste tu noví, alebo ste nám ešte nedali odber, tak prosím, tak urobte vpravo dole pod týmto videom. Každý odber nás poteší, vlastne ženie nás to tvoriť ďalej pre vás tieto videá. A ešte som zabudol na jednu otázku, ktorá mi tu nejakým spôsobom unikla, tak ja sa k nej ešte vrátim, to je posledná. Že ďakujem za obsah. Vaše videá sú mimoriadne obsahovo kvalitné a hodnotné. Nechápem, ako môžete mať tak málo odberateľov. Možno by pomohlo, ak by vás zdieľali a odkazovali na vás podobné obsahové zdroje a mali by ste tzv. Link juice. Palec hore pre tento kanál. Tomuto pánovi sa chcem obzvlášť poďakovať. Ja sa nad tým už dávnejšie zamýšľam, že myslím si, že obsah, ktorý tu tvoríme, má nejakú hodnotu a naozaj sa snažíme, alebo teda ja sa snažím ľudí finančne vzdelávať a teda zvyšovať tú finančnú gramotnosť. A tiež si myslím, že na to, koľko obsahuje už na tomto YouTube kanáli a eventuálne aký obsah tu v podstate tvorím, tak je tu naozaj veľmi málo odberateľov. Ale poviem príklad, hej, že zo 100% ľudí, ktorí nás pozerá, má odber zhruba 40%. To znamená, že keby len tých 60% ľudí ďalších dalo vlastne ten odber, tak ten odber by vlastne nejakým spôsobom stúpol, alebo teda ten počet odberateľov by stúpol a bolo by to zaujímavé. Ale pokiaľ máte niekto s týmto skúsenosť a vedeli by ste mi v tom poradiť, pretože ja sa tým už tiež dlhšie zaoberám, že prečo je tá sledovanosť taká slabá,
Tak, ak niekto máte skúsenosť, prosím, ozvite sa a napíšte mi na info@investičnyblog.sk. Budem veľmi rád, pokiaľ mi s tým niekto bude chcieť pomôcť, ale naozaj hľadám odborníkov, to znamená ľudí, ktorí tomu rozumejú a vedia mi povedať, čo a ako treba urobiť na to, aby tieto videá mali väčšiu sledovanosť. Každému jednému, kto sa mi ozve, veľmi pekne ďakujem a určite ho budem v dohľadnej dobe potom kontaktovať a spojím sa s ním, aby som sa s ním nejakým spôsobom poradil, po prípade mu zaplatil za jeho služby, pokiaľ by to niekto dokázal nejakým spôsobom posunúť ďalej. Takže to je už naozaj všetko. Ďakujem a majte sa pekne. Vidíme sa pri ďalšom videu.